Takže čaute, tu je Johnny z kanála Johnny Play Games a vítam vás už u, myslím, tretieho dielu našeho Nether Survivalu. Ale teda Survival in the Nether, myslím, sa volá séria. Alebo neviem, proste už si nepamätám ani. Takže asi tak. A našli sme tu tento bastión, takže by som ho išiel rád preskúmať. Those were the days. OK. Jediné, čo viem, a to z mojej Minecraft 1.16 série, je, že tým pigmenom, prečo mám zapnutý auto, alebo som preinštaloval Optifine. Takže tým pádom ešte aj achievementy budem mať od znova. Wow, no to je blbé trošku. No, ale čo viem je, že teda, hej, nepáči sa im, keď im niekto šaha na čestky. Vypadne mi? Vypadne. Dobre, to je super. Budem mať zdroj svetla. To chcem. Ó, nie, to je veľké prasco. Nie je tu žiadne ďalšie prasco. Nemalo by byť. Nevidím tu zatiaľ žiadne chesty, čo sa mi nepáči veľmi. No a čo som ešte videl? Je, že vlastne ten blackstone sa dá používať ako normálny stone, tým pádom ja môžem mať kamenné nástroje aj v netheri. Čo je akože dosť super, čiže tým pádom, hej, to skúsime v tejto epizóde ešte okrem toho, že budeme preskúmať bastiónu robiť. Chcem aspoň pár tých lantier, nech si môžem svietiť, akože viem už, kde mám ísť, ak by som ich potreboval viac, ale aspoň 10 ich chcem. Teraz tu nič nevidím, takže neviem, či robím dobre, že ich berem, ale hej. Dúfam, že ma nie je príliš počuť, lebo som si dal mikrofón bližšie ku sebe. A to neviem, či bol veľmi dobrý nápad. Uf, tam by som rozhodne nechcel zahučať. Ale nejak dole by som sa rád dostal to, hej. No počkaj, tu je cesta dole, ako keby. Nemuselo by tu byť nejaké prasco. Ahoj. Ó, nie. Nie. Prečo ja zás? To snáď nie. Mňa v kuse šikanujú tie blbé prasy. A viete, čo je najlepšie? Že teraz po mne pôjdu aj tí pingliny, čo tam sú. Prečo robím takéto riskantné skoky? Môže mi niekto vysvetliť? Nie, nie. Zas cestuj z tú dieru, ty kokso. Čo mi drbe už? To sú moje veci, že? No, to teda sú, no. Vážne? Nedrgaj ma dole, ty debil. Jasné, choď predo mňa, že by som ťa hitol. O to ti ide, že? Vypadni, fakt vypadni. Vidím prvú čestku. Ale budem to robiť tak, že sa asi zastávam. Keď nebudem niečo brať. Oh yes. Zlaté mrkvy? Ja berem všetko, ešte aj tú čestku by som rád zobral. Aj no, mám od znova achievementy. Tam je veľké prasce. Prečo by si to robil? Čo nikto nie je, asi mi pár vecí určite zhorelo v hlave, neviem, čo som mal všetko. Vypečený steak, no ten tam určite zhorel. Z toho som sa chcel najesť, ale dobre, no. Neviem, toto je asi jediná cesta ako... Ako ja berem všetko. Nebudem pohrdať ničím. Nevidia ma, že berem z tej česty niečo, takže akože nechápem, prečo ten typek po mne vtedy išiel. Mám na sebe obidve veci už, pretože... Viacej protekcie asi by som povedal, neviem. Nie, to si fakt nerobí ani srandu, že to je toho len toľko. Počkaj, toto je... To nie je ancient debris. Oh, to je meso for free, už mám 7 tých, okej. Okay.
niečo bolo? Nie, som iba zdal. Uf, ty kokos. Možno vyššie by možno niečo mohlo byť. Lenže počujem tu práce, to sa mi fakt nepačí. Poberiem si sandstone, keď som sa potreboval zastávať nejak. Tam vidím gold. Hello. Ale super. No, nech sa posere to práce, vážne. Je tam čestka, som ju videl periférne. No, len ako ju teraz vylútiť bez toho, že by som ich alertol, no. Dobre. To je tiež fajn loot. 24 karotiek, chápeš? No dobre, tento bastion bol celkom slabý, úprimne. Som čakal, že tu nájdem nejaké krompáče alebo čo. Nič z toho som nenašiel. Ale tak to sa nejak dalo čakať s mojim šťastím, že? Dobre. Jediný bastion v blízkosti. Loot bol čistý trash. Hej, akože not gonna lie, bol trash. Mohol byť oveľa lepší. Predtým som sa netešil z toho takého bazaltového biomu, ale teraz by som ho rád privítal. Je tu niekde taký biom? Je tam ten kameň, no, ten by sa mi zišiel. Som doma. Idem si dať vypiec mäsko. Ja úprimne nemám fakt nervy na túto sériu. Ako to vyzerá na okolo domu, nespalnú sa to tak 20 prasiat a 30 pinglinov, 40 skeletónov a tak, nič. Wow, zázrak. Dobre, mám 24 zlatých mrkiev, neviem čo s tým budem robiť. Tu treba potom zaplatiť tú dieru, aby som náhodou nespadol. Tam sú pingliny, akože rozmýšľal som, že s nimi budem obchodovať, ale zatiaľ je to celkom zbytočné, si myslím. No. A musíme nájsť ten bazaltový biom. Ideš po mne? Nejdeš, dobre, si boss. O, okej, okay, to si zoberiem s radosťou. Máme ďalšie 3 meska, to je super. Ja už by som toto proste rád prešiel, pretože akože 3 diely, ja nehovorím, že je veľa, ale hej. Ja strašne rageujem pri tejto sérii a proste nechcem skapať od nervov. Dúfam, že ma chápete. Tu je zelený les, čo je zaujímavé určite. Tam je znova červený les a tu je dole bazaltový biom, čiže by som mohol nejako zísť sem dole. Možno po tejto rímse a tam sa nejako dostať. Toto by šlo možno. No neviem, ako by som svojmu budúcemu ja naznačil, že týmto smerom sa mám potom vrátiť, no. Dobre. Wow. OK. Fú, ty kokos. Tam je Enderman, len sa na ňo nepozrieť. Ten by ma vypol na ránu, akože ani by som nevedel jak a ma vypne. Proste potrebujem nejak prejsť tam na druhú stranu k tomu biomu, naťažím si koľko len budem môcť toho. Počkaj, budem potrebať asi možno aj nejaké to drevo, aby som si tam spravil crafting a sticky a tak. Dobre, neviem koľko máme obsidianu doma, ale nie. Omylom. Sakra. To by ghast. Myslel, že ten Enderman ma neznáša, ale očividne si to nevšimol, že som sa mu pozrel do očí. On snad nedá pokoj. No, tam to potrebujem, myslím. Takže, ako sa k tomu mám dostať, keď tam je tá bomba Magma Cube? A ešte ma tu hanti. Tak, tam zmizni. Čo som bol akože v každom biome, alebo čo to znamená? Hot tourist. Hej. Toto je ono? Blackstone, áno. Nie. Ja mám také strašné šťastie. Ja mám neskutočné šťastie. Nemôžem skapať. Ešte by som sa tu rád rozliadol, že či tu nie je niečo také zaujímavé v okolí, basically.
Taká to nejaká fortreska alebo také niečo, lebo to by sa fakt zišlo, keby tu bolo. Ale nevidím tu bohužiaľ nič. To je fakt blbé, ja potrebujem tú fortresku, no. Ja mám 2 staky a 6, to je veľmi dobré. Ani som nečakal, že to budem vedieť dať, ale okej. Okay. Ti tu fakt nič nie je. Už cítim ako na východe. Joke, dobre? Joke. To bol iba joke, dobre? Čo tamto? Tam idem, ale čo to je? No ak sa nemýlim, tak obsidian nevyťažím, dokedy nemám diamantový krompač. Ako, vyťažím ho, ale nič mi nepadne, ak sa nemýlim. Čo keď tam budú nástroje, armor, alebo ďalší obsidian, ďalší keby tam bol, to by bolo topové, lebo tým pádom a železo potrebujem na zapaľovač. Ja už keď sa dostanem do overworldu, tak to bude easy game. Ja nič nevidím. Nevážne, vrajím, keď sa dostanem do overworldu, tak to máme dokončenú sériu. Flint! A máme železo. Zlaté a... Oh shit, yes, prosím. Veľa dobrých vecí. Toto som presne potreboval, to je spása. Železo by som nemal ináč jak dostať proste. Zaujímavé, či keď vykopem ten zlatý blok s kamenným krompačom, či mi to padne. Ako mohol by. Asi nie, ale to dosť pomaly kope. Jasne, že nie. Čo už no. Akože mega som spokojný s touto výpravou dnes. Akože mohol tam byť obsidian, stále potrebujeme ten obsidian, no. Ale je to začiatok našej budúcnosti. Ešte, že túto cestu poznám takmer na spamäť, keďže som tu skapal asi tak 20 krát už minimálne. Dobre, všetko svoje jedlo som zjedol, tým pádom nebudem môcť utekať tým blbým prascám, keď po mne nejaké pôjde. Ale nie som ďaleko od domu, čo znamená, že je menšia šanca, že prídem o tej veci. Ty kokso, projectile protection, okej, no. Máme teda ten kameň. Oh yes, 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 yes. Máme akurát na jeden iron, to je to, ty kokso, čo ti dáva? Akurát na jeden iron, chápeš to? Tak to jaké šťastie mám do ryti. Si dám sem. A fire charge-ov to môžem vlastne zapaliť, či? Keď kliknem na ten, hej, ty kokos, mám taký pocit, že hej. Silk touch, golden shovel, no dobre. Ja mám taký pocit, že keď nájde, koľko mám obsidianu? 6. Ešte 4 obsidiany a máme endgame. Podľa bloky ešte môžem prekraftiť na goldy. Oh hell yeah, 21 goldov mám, ty kokos, to už som zavodol celkom. Pokiaľ mi niekto nezničí česty, no samozrejme. Čo tu horí? No, dobre. No a teraz by som išiel tamtým smerom. Pretože tam som sa pozeral, tam široko ďaleko nič nie je, ale tu by mohlo byť. Jak sú na to moje bodky? Dobre, sú trošku zničené, ale sú v poriadku. Oh shit. No dobre, potrebujem zísť tam dole a prejsť tam. Čiže to idem spraviť. Počujem gasta, to nie je dobrá vec. Ty kokos. Dobre, sa za mňa nevyleje láva. Takže nemôže to byť až také ťažké nájsť tú fortresku, predsa. Myslím, či pôjdem týmto smerom. Najprv pôjdem týmto smerom. A ak nič nenájdem, tak pôjdem tým opačným. Neviem, jak sa vrátim úprimne. Viem, že tam v tom lese je môj dom. To je všetko. Že by som asi nemal ísť príliš ďaleko, keďže neviem svoje koordináty. Dobre, ja si zapíšem koordináty takto. A budem vedieť, že tuto takto je stĺp a týmto smerom je môj dom. No. Sounds good to me. Škoda, že som si nezrel náhradný krompač, no.
keby som potreboval krompáč a nebudem. Vycraftím si goldový, keď tak. Oplatí sa mi ísť vôbec ďalej? Neviem. Nevidím nič také, možno... Wait a second! To nemôže byť ten môj, to je ďalší. Oh hell yeah. Je tu bastión, dobre, to môžem potvrdiť. Keby že v ňom je obsidian, tak to je jackpot, pretože budúci diel by sme tým pádom mohli ísť do Overworldu. Ešte aj z vrchu sa radšej zastávam, lebo akože oni sú na to riadne. Lodestone, to neviem čo je, ale žiadny obsidian. Dá sa tu ísť ešte nižšie, čož aj spravím, že pôjdem nižšie, ale... Ty kokos, oni tu majú nejakú chodbu alebo čo. Prosím, potrebujem jednu čestku so 4 obsidianmi a som proste v suchu. Jasné, žiadna čestka, samozrejme. Fakt tu nie je žiadna čestka, neviem, chcete povedať. No tak, to je fakt úžasné. No nič, no tak poďme teda preč. Nemáme toho veľa, ale tak čo už, no. Obsidian sme nenašli. Nie je tu niekde nejak fakt fortresska, alebo tak? Asi nie. To už by som mal byť tu, či? Hej, to je asi moje L-ko, čo? No, teraz sa musím rozhodnúť, buď pôjdem ďalej tým smerom, alebo pôjdem asi naspäť. Neviem. Podľa mňa, ja už keď som tu, tak by som asi mal ísť čeknúť aj tú druhú stranu. Predsa len, čo keby tu niečo bolo, ja by som to prehliadal. 4, no, to by mohlo byť dosť, aby som sa zregeneroval, že? Tak je. No, chcel som sa dostať niekde tam, čiže tým pádom sa potrebujem trošku ešte asi vrátiť. Fakt potrebujem iba 4 obsidiany, nič viac, nič menej. Je to fakt až také náročné, že sa to nedá. Ja už neviem ani kde mám ísť, neviem ani kde idem. Mám 100 chutí sa asi otočiť aj späť. Proste nič nie je. Vidíš, nič tu nie je. Najlepšie je, že ja týmto budem musieť prechádzať dvakrát, keďže ja to ešte aj striham. Čiže... Hej no, tu je drevo, že? Budem si môcť spraviť goldový pickaxe, aspoň niečo. Takže neviem čo hľadám, ako dúfal som, že nájdem nejakú fortresku alebo niečo také, ale... Tie sa očivne už nespawnujú v novších verziách Minecraftu, alebo teda v mojich verziách Minecraftu, mám taký pocit. O. Môj. Bože! Tam je fortreska. To si robíš srandu asi snaď. Ty kokos. Neverím fakt. Ty kokos, to je fakt fortreska. Čo ti dáva? A tak to ju budem musieť vylútiť na prvý pokus. Keď mi teraz zlyhá shift alebo niečo také. Blaze. No jasné. Prosím, to musí byť tu, ja už nemám viacej stejkov, do ríti, všetko po mne pálí. Čo som všetko stratil? No, val drevo, ešte mám sekeru, no.
Kde je ten blbý ghast? No to je super. To nie. Prečo? Ja uhorím. Ja už nemám čím sa brániť. OK. Nemám sa jak dohilovať. Nemám. A aspoň čo viem, tak tu nie je žiadne jedlo. Vo fortreskách. A som ešte v uzavretej sekcii. Čiže som v ríti. Tam je armáda Blazov. A zabil ma skeleton len tak. Takže som tu späť. Stala sa mi taká vec ešte k tomu všetkému nešťastiu, že mi došlo miesto na disku. Takže sa nenahralo posledných tak asi 15 minút, kedy som zistil, že v tejto fortreske nič nie je, okrem tej čestky, ktorá bola niekde tam a jednej čestky, ktorá je niekde tam. V nej som mal túto helmu, z tej predošlej som mal sedlo, lebo ja som medzi tým ešte skapal, hej. Ak by vás to zaujímalo, preto mám cooked pork chop, preto mám golden pickaxe nový. Pretože som skapal, a nie raz, dvakrát dokonca. Keďže najprv ma Wither Skeleton zhodil do lávy a potom ma Blaze proste ma vypol, no. Takže, hej. Už mi ostali iba dve pork chopy po tej ceste, ale tak no, prežijem to snaď. A dám si tú helmu na seba, neviem prečo mám vonku z inventára. A teda okrem tejto tu veci, ktorú som tu zahliadol, tohto tu, kde je mimochodom aj prasco, tu nič nie je. Nič. Nič. Žiaden, že obsidian alebo čo, proste nič. Nič. Ani prd. Ak ma táto čestka nezachrání, tak už asi nič. Nechceš spadnúť do lavy napríklad. Tak, dobre, super. Jeden obsidian, zapaľovač, mending, protection, OK. OK. Fajn. I'll take it. Nejak sa posnažím dostať ďalej. Mám 7 obsidianu, tým pádom potrebujem už iba 3. Teda keď teraz nespadnem do lavy, alebo ma nezhodí nejaký blbý blaze, alebo tak nejak. No, super. Takto šetrím bloky, no. Toto vyzerá, že som sa asi stratil, pretože... Pamätal som si, že som išiel takouto ravinou, ale že by som... Bože, bola taká uzavretá, tak to asi nie. Tu asi začína ten bazaltový biom. Takže to je tiež úžasné. Mám také veci asi už nie. The fuck? Prečo to je také rovné? To je bastión akože? Alebo ako na čo som narazil teraz? Nechápem. Je to fakt ako bastión, alebo čo to je? Lebo ako počujem tu pinglinov a tá stena je príliš rovná. Fakt to je bastión, no. Mám dačo goldové na... No jasne, že mám, dobré. Ja zoberiem si túto lampášik, nech si mám čo svietiť v tmavých oblastiach. Že mám také šťastie na tie bastióny, alebo mám také nešťastie na tie bastióny? Bože, ja som taký debil, čo keby tam bolo niečo horšie podľa mňa, ty kokso. Prečo to robím furt? Môže byť, že tu budú čestky alebo niečo také, lebo ako ja neviem, kvôli čomu tu dole chodím. V kuse si myslím, že tu možno bude niečo zaujímavé, ale nikdy tu nebolo nič zaujímavé. Neviem, možno to moc nebaví chodiť tu tak dole kvôli ničomu. Fakt tu asi nič nebude. Tu tiež nič nie. Tu fakt nič nie je v tomto bastióne.
Alebo fakt mám ja iba také nešťastie. Lebo akože každý ospevuje tie bastióny, aká to je super vec, ale ja v nich nikdy nič nenájdem ani tak. Preto sa pýtam, že či to je fakt, akože že či to s tým mám problém iba ja, alebo aj ostatní. Block of Iron. Ancient Debris. To ako vážne? OK, tam je ďalšia čestka. Au, prečo som skákal dole? To som nechcel robiť. Super. No tak to je great. Ďalšia krompa sa mi rozbila. Dobre, mám dosť obsi. Čo je toto? Big step. Crossbow mám, OK. Musím to vykúpať rukou, to je super. Prečo mám taký pocit, že sú na mňa nasratí? Keby takéto tak mám taký pocit, ako keby proste ma išli zabiť všetci. Uff. Prečo len tak zrazu začneš utekať smerom ku mne, vieš? Ak ma to vždy stresuje, ty kokso. Dobre, mám dosť obsidianu, tým pádom v budúcom dieli ideme domov, teda domov, do normálneho sveta konečne, pretože akože už tu nemám nervy na ten nether, fakt. Mám ancient debris jedno, neviem čo s tým budem robiť akože, ale dobre. Keďže jedno mi je na nič, to by som potreboval tak 4, aby som mal jeden ingot netherite-ový, hej. Tam dole je ešte nejaká čestka, ale je na otvorenom priestranstve a to sa mi nepáči. Keďže hej, predsa len... Nerad by som, aby ma videli. Nič, idem tam, serem, ani sa neobstávam, proste rovno zoberiem, čo tam... Drbetí! Ty kokos! Bože, tie magma cube podrbané. Ty kokos! Taký loot! Dáva ti? Si nasratý? Nesi. Nesú nasratý, očividne ma nevideli. O môj bože, ja idem domov, ty kokos. Vidíme sa, keď budem doma. Fúf, takže som doma. Idem si vyložiť veci, máme 11 obsidian. Oh yes, ancient debris, gilded blackstone, netherite ingot dokonca. Tak to si dám na meč. Mám dve diamantové meče, chápeš? Ty kokos, tak tá čestka v strede. Všetko vyhadzujem radšej do toho, lebo tak toto to je... Ty vole. Iný brutál, dobre. Takže, ja to spravím tak. No tým pádom teraz, keď zničím tento blok, čož nemusím, ale pre estetiku áno. Máme portál, ľudia. Máme portál. Ja sa asi rozplačem, ja to hrajem doslova 2,5 hodiny. 2,5 hodiny to hrajem, chápeš? Neviem, ako dlhý bude let's play. Dúfam, že pod pol hodinu, ale nezaručujem to. A hej, dúfam, že sa vám video páčilo. Ak sa tešíte na budúci diel, kedy konečne prídem do Overworldu a budem môcť normálne poraziť draka a všetkého, všetko, tak určite zanechajte like, odber a ten zvonček, nech o nič neprídete, pretože až 40% ľudí, ktorí ma pozerá, nemajú u mňa odber. Takže ak si jeden z nich, prosím ťa, budem veľmi rád, ak zanecháš ten odber, aby si ma vlastne podporil v mojej tvorbe a určite nezabudnite zanechať aj like. A kľudne zdieľajte kamarátovi alebo hocikomu inému, ak sa vám video páčilo. Čiže hej, díky, že ste sa znova pozreli a s vami ľúčim a čau.